The world is changed. And some things that should not have been forgotten were lost. Vidli do ruky, Tu máme psov a všelijaké zvieratá, cigáňov, čierna pleť, biela pleť. Zase mu inšie nosím, zase to inšie, no. Presne tak. Ja som sa celá vyholila, prísam Bohu. Dneska je moderná doba s oholeným, je tak, ale aj minula som si kúpila, ak sa to volá ten vibrátor, a to môžem odporúčať. Som ho chytil a ovali by som ho týma vedľami a hnal by tá do... Môj otec, dobrý chlap, to bol dobrý chlap, to je tiež dobrý a mama tu nabývala, to je dobrá alkoholička. A na druhých farmách sa zabávali furt. Tam išli na diskotéku, tam išli a tam hnoj kydať, hnoj sa dá vykydať, ale nie furt. Káde chodí, táde deti robí a potom to vidíte, ako to je. No, narobili sme deti 3.